Zvyčajne vystupuje pred tisícovým publikom po celom svete. Mužský spevácky zbor z Petrohradu dnes ale urobil výnimku. Zavítal do malého pravoslavného chrámu na východe Slovenska. Takto asi 20 ruských kňazov najprv spievala nad pozostatkami ruských vojakov, ktoré sú v krypte pod tunajším chrámom. Pravoslávny duchovný Peter Soroka sa dozvedel, že do jeho chrámu sa chystá veľký ruský zbor len pred dvoma dňami. Trocha sa obával, či bude dosť divákov. My tu máme také 12 ľudí, ktorí chodia na dedové cerky. Správa o vystúpení zboru sa rýchlo rozkríkla. Do tunajšieho chrámu sa schádzali ľudia z celého okolia. My sme prišli dnes zo Sniny, práve kvôli tejto akcii. Zaujalo ma to, lebo máme vlastne blízky vzťah k tomuto všetkému. Som sa prijala podívať. A zrovna sa tady koná akce, takže ráda kúknu. Ja som bol, že by sa tu pomysleli toto ľudia. Tak my sme tu na dedinách, čo my také dačo veľké nevidíme. Pozbudi dedinu. Zbor Sankt-Peterburskej eparchie je jeden z najznámejších pravoslávnych ruských zborov a dedinku Osadné si na vystúpenie nevybrali náhodou. Pre ruské veľvyslanectvo je to veľmi významná obec, pretože sa tu nachádza 2500 takmer ruských vojakov, ktorí sú v Osadnom pochovaní. Myslím si, že je to veľmi pekné, keď sa takto zbližuje ruská a slovenská duchovná kultúra. V rámci Dni ruskej kultúry vystúpili aj v Košiciach a Prešove. Z Osadného Vladimír Bučko, televízia Markíza. Ruský zbor pravoslavných kňazov spieval v Osadnom pri Snine. Ich vystúpenie bolo súčasťou spomienky na ruských vojakov. Padli tam v bojoch počas Prvej svetovej vojny. Ich pozostatky sú uložené v netradičnej krypte pod miestnym chrámom. Prekrásny zažitok. Osadné to ešte nezažilo. Ale to je dačo nadhera. Zimom riavky počíva, jak ten, tie hlasy sú prekrásne. Z 50-členného zboru duchovenstva Sankt-Peterburskej metropolie na Slovensko prišla polovica. V zbore sú len kňazi a diakoni. Niekto má dar slova, vie pekne hovoriť a niekto dar pekne spievať. Nám dal Boh hlas, muzikálnosť a my to robíme s radosťou. Zbor má 45 rokov, precestoval Rusko i Európu, spieval v malých cerkvách aj pred tisíckami ľudí. V jeho repertoári nie sú len náboženské piesne. Radi nás počúvajú nielen pravoslávni, ale aj v krajinách, ktoré majú k našej viere blízko. Naša kresťanská hudba je im blízka, napríklad Švajčiarsko, Taliansko, Švédsko. Osadné si vybrali hlavne pre kryptu, v ktorej je pochovaných viac ako 1000 vojakov z Prvej svetovej vojny. Veľmi veľa ľudí tu zomrelo a je krásne, že si tu dnes môžeme uctiť ich pamiatku. Aj tento chrám je ešte v 30. rokoch postavený ako pamätník ruským vojakom. Zbor vystúpil v rámci Dní ruskej duchovnej kultúry a delegácia Ruskej pravoslavnej cirkvi na Slovensko priniesla aj ostatky svätého Lukáša Krymského. Viktória Doričová, RTVS. Ja ešte stále neverím, pokiaľ ich tu neuvidím, že naozaj prídu a že naozaj tu zaspievajú. Svetoznámy zbor z Ruska prišiel koncertovať do maličkej dedinky na východe Slovenska. Správca farnosti sa preto obával, či príde dostatok ľudí. Obavy boli zbytočné. Chrám zaplnili desiatky miestnych aj ľudí z okolia. No tak sme zvedavé, čo to za chory, ak budú spievať. Viem, že keď Rusi zaspievajú a hlavne chlapi, ktorí tu budú spievať, tak to bude niečo neskutočné. Čiže sa bojím, aby tie okná to nepopraskali, tak budeme musieť asi ich potvárať. To je neuveriteľné. To je sviato pre veľkého osadného mníska.
Česká turistka išla dokonca 3 km peši, lebo do dediny v tom čase nešiel žiaden autobus. Vzhledem k tomu, že sme včera byli na Kremenci pěšky, tak jít z Hostovic pěšky to by byla ostuda nepřijít na tuto akci, ne. Je to chor duchovenstva Sankt-Петербургской епархии. И это один из известных хоров нашей Русской Православной Церкви. 32-členný mužský zbor koncertuje pred stovkami a dokonca tisíckami divákov po rôznych mestách Ruska aj celého sveta. Vysvetlili nám, prečo je pre nich práve dedina Osadné taká dôležitá. Osadné je pre Rusov veľmi významná dedina, pretože je to krypta vojakov z prvej svetovej vojny. Ruský spevácky zbor sa vo svojich piesniach modlil aj za svojich krajanov, ruských vojakov, ktorí padli v prvej svetovej vojne. V tejto krypte je pochovaných 1025 ruských vojakov. I вот сейчас я посетил это место первый раз. Мы больше помнили и говорили о воинах, погибших здесь во время Второй мировой войны. Delegácia Ruskej pravoslavnej cirkvi zavítala do Osadného na čele s metropolitom. Ruský vladyka však Slovensko pozná veľmi dobre. Študoval totiž na pravoslavnej bohosloveckej fakulte Prešovskej univerzity. Это были студенческие годы, и, конечно, мы много путешествовали по Словакии. Na Slovensko so sebou priniesli aj ostatky významného pravoslávneho svetca Luku Krymského. Tento svetec bol okrem iného aj profesorom medicíny. A práve on ako prvý vymyslel a aplikoval aj v praxi dnes rozšírenú lokálnu anestézu. Z Osadného Katarína Kleknerová, Televízia JOJ.